Hovoria, že pri nákupe autobusov ušetrili milión. Podľa niektorých poslancov je ale pravda iná. Košická radnica vraj nevyužila ponúkané eurofondy. A teraz si musia na autobusy požičať 10 miliónov eur. Košice vysúťažili 36 autobusov a v zápätí sa pochválili, že u dvoch výrobcov vyjednali celkovo takmer miliónovú zľavu. Iní hovoria len o náplasti na úplne zbytočnú ranu. Mesto vraj mohlo predvlani kúpiť autobusy a 95% z ich ceny by zaplatili eurofondy a štátny rozpočet. Miesto toho si teraz musia zobrať takmer 10 miliónový úver. Mesto si zoberie externé finančné zdroje, požičia si od banky a následne ich bude splácať 10 rokov. Radnica sa bráni, tvrdí, že nakupovať autobusy nemohli. Peniaze z operačného programu v tom čase boli určené len na rekonštrukciu Slaneckej cesty, neboli určené na nákup autobusov. Podarilo sa nám však stretnúť s riaditeľom dopravného podniku. Podľa neho to tak nebolo. Presne z tejto výzvy sa to kúpiť dalo. Zvyšovanie atraktivity a konkurencie schopnosti verejnej osobnej dopravy. Kód výzvy je uvedený tu. Je verejne prístupná. Dali sa z tejto výzvy nakúpiť autobus. Určite áno. Na základe tohto sme potom poslali aj na mesto list, kde zdôvodňujeme, že prečo je dôležité nakúpiť tieto vozidlá. My sme nemohli nakúpiť autobus. Z eurofondov, vraj boli eurofondy. Tak, z toho operačného programu nie. Mohli sme to urobiť, ale sa to neurobilo a následne sa tieto peniaze z jednom mesiaci presunuli inám. Prišli sme zbytočne o externé zdroje z európskych fondov a namiesto toho ideme zaťažiť poplatníkov, daňových poplatníkov mesta Košice ďalším úverom. Dopravný podnik ťahá už tretí rok bez nových autobusových posíl. Tie, ktoré sú už na ceste, nevyhnutne potrebuje. Denne máme odstavenú takmer štvrtinu vozového parku kvôli poruchám. Mesto však stále trvá na svojom úspechu. Myslím, že dôležité je to, aby sme pre Košičanov skvalitnili mestskú hromadnú dopravu a sme radi, že sa nám teraz podarilo ešte aj s pomerne veľkou zľavou zabezpečiť ďalšie desiatky strojov. Tvrdíte naďalej, že ste ušetrili? Samozrejme, 1 milión eur. Z Košíc Jozef Demeter, televízia Markíza.